histórie pomer mužov a žien vo svetovej populácii kolísal v prospech jedného či druhého pohlavia. V súčasnosti však existuje množstvo krajín, kde majú slobodní muži problém nájsť si partnerku. Napríklad v Nigérii sú dôvodom tohto javu nútené detské svadby či poligamia. V Grécku dostávajú ženy oveľa nižšie mzdy než muži, čo ich nutí presunúť sa do inej krajiny. V Egypte sa od žien očakáva, že budú zarezávať v domácnosti, no keďže veľa Egypťaniek je už študovaných a chcú pracovať na poli vedy napríklad, odchádzajú radšej na západ. No o nedostatku žien pre slovenských mužov sa tu nepíše v tejto štúdii, takže to neviem. Teda nejako. Tak v krajinách, kde bývalo veľa žien a málo mužov, tak sa zakladali haremy. Bol jeden muž a veľa žien. A teraz počúvam, že je to naopak. Že je veľa mužov a málo žien, čiže je najvyšší čas, aby sa tie haremy zaviedli aj u nás. A my sme už tak pomaly s tým začali, však tu sú traja muži. Je tu v sedmičke, myslím. V sedmičke a dve žen. Je to už taký malý haremček. Malý, ale bude aj lepšie. Už len súložiť. No, na týchto dvoch mi nesia aj, hej. Som hetero. Mišo, prosím ťa, to už, no. Ale čo sa, koho sa pýtali tuto na Slovensku, že či je dosť žien? Podľa mňa sa pýtali Borisa Kolára, jasné, že im povedal, že nemá problém. Nech sa opýtajú na Matfize. No, na mňa z tejto témy vyskočili tie detské svadby. To je taká veľmi háklivá záležitosť, ale háklivá. Ja si pamätám v puberte mojej, takej veľmi rannej, som sa ale že na smrť zalúbila, ako sa hovorí, do jedného muža mladého. On už vtedy bol odo mňa dosť starší, bol to syn našich priateľov, ktorí občas z Bystrice k nám chodili. A tak som sa zalúbila, že som prekonala všetky ostychy a hanby a som sa ho proste opýtala, či by si ma zobral za ženu. A on tak láskavo mi povedal najprv, no tak o takých 10 rokov. A potom sa na mňa tak lepšie pozrel a povedal, no, ty sa ukáž radšej skôr. Čo to malo znamenať? No, že teda, ako keby som bola o tých 10 rokov, už budem zle vyzerať. Ale keby som prišla skôr, tak ešte by to... A koľko si mal vtedy rokov? 30? Ale no, tak teda. Nie, ale detské svadby je inak hrozná vec, tak vám poviem. Aj keď, no, prepáč, my sme boli... Ak by sa to robilo v McDonaldoch, tak je to úplne... Nie, budem vždy stáť na strane žien a za práva žien, lebo chcem a najmä musím, ale... Lebo riadim... Ja som hetero! Lebo riadím sa ja tým, že šťastná partnerka, šťastní sme všetci, no a myslím si, že ako budeme... Ako, toto je celkom dobré, lebo potom bude menej vlastne mužov buranov a bude viac džentlmenov, takže aj to dúfam, že som povedal správne. Typy typu, že ženy majú menšie chodidlá, aby mohli stať bližšie k kuchynskej linke, nikdy už nesmú zaznieť. Ono, ja mne to ani smiešné nebolo. Ja to, tak to stojím. Považuješ to za praktické. Tak to denne, samozrejme, a bežné. Tak. Ja len, že ono to nie je, že by bol nedostatok žien, ale tí chlapi si nevedia tie ženy udržať z takého jednoduchého dôvodu. Ja mám jedného dobrého kamaráta, ktorý má 35 rokov, stále slobodný. A keď sme sa rozprávali, že kde je problém, však ty si krásny mladý muž, ktorý nemá problém zbaliť nejaké dievča, tak mu vieš, ja aj zbalím. Ale ja mám potom problém, že prídem, predstavím ju rodičom a ona si nesadne s mamou mojou a je zle. Ja som sa už so štyrmi takto rozišiel, lebo mama povedala, že ne, to nie je dievča pre teba. Tak mu hovorím, počuj, však jednoduchá vec, najdi si takú, ako je tvoja mama. Vieš, že zrazu si sadnú, budú sa... Tak on pristal na moju radu, stretli sme sa po pol roku, hovorím, no čo, on, že zase som single, hovorím, čo sa stalo však? Neviem, čo to bola fantastická, s mamou si vieš, ak rozumeli, ale otec, jak ju neznášal. Tušila som, že to takto skončí. Ale ja napríklad, ja som chcel mať, akože, tým, že som Žid, tak chcel som mať Židovku vždy. Mm-hmm. Ako, a jedna polovica chcela mať zo mňa naozaj tiež Židovku, ale tá druhá chcela mať peknú ženu.